Od 1. októbra sa vedenia divadla ujímajú osobnosti nezávislého združenia Odivo. Monika Kováčová na poste riaditeľky a Mária Danadová ako umelecká šéfka. Vypočujte si náš záverečný podcast o divadelných potulkách Bábkového divadla Na ráz cestí. V rozhovore s dlhoročnou riaditeľkou Ivetou Škripkovou, s režisérom, umeleckým šéfom Marianom Peckom a s Monikou Kováčovou a Máriou Danadovou. O minulosti, súčasnosti a budúcnosti Bábkového divadla Na ráz cestí diskutovala Zuzana Ševčíková. Vítajte pri špeciálnom vydaní podcastu Bábkového divadla Na ráz cestí, kde sa stretli naozaj 4 výnimoční hostia, musím povedať. Je možné, že sa táto chvíľa už nikdy nezopakuje, takže naozaj špeciálne vydanie podcastu Bábkového divadla Na ráz cestí v Banskej Bystrici. A ja som rada, že prišla pani Iveta Škripková, odchádzajúca riaditeľka Bábkového divadla, takisto dramatička, autorka divadelných textov. Dobrý deň. Je tu aj Marian Pecko, odchádzajúci umelecký šéf Bábkového divadla Na ráz cestí a režisér. Dobrý. No a sú tu dve mladé dámy, teda mladšie dámy. Monika Kováčová, nastupujúca riaditeľka Bábkového divadla Na ráz cestí, dramaturgička a režisérka. Dobrý deň. Aj Mária Danadová, herečka, performerka, rozhlasová redaktorka, členka divadelného zoskupenia Odivo a takisto nastupujúca umelecká šéfka Bábkového divadla Na ráz cestí. Vítaj. Dobrý deň, ďakujem. Takže takáto úžasná zostava v dnešnom podcaste. A možno by sa mohli na úvod ozrejmiť, aké sú tie vzťahy medzi vami, pretože teda, ak správne už poslucháči pochopili, tak ide o odchádzajúce a nastávajúce vedenie vlastne Bábkového divadla. Čiže kedy ste sa vy možno prvýkrát začali vnímať, kedy ste sa prvýkrát stretli, ako sa poznáte navzájom? Pracovali sme spolu. Podarilo sa nám to dlhšie obdobie dokonca a pri práci sa človek spozná veľmi dobre. Mám také skúsenosti. Takže poznáme sa viac menej celkom dobre a poznáme sa dosť dávno. Od roku 2007, ako ste spomínali, Majka, vy. Keď ste sa nejakým spôsobom, ja hovorím za seba, ohlásili ku nám domov, do Vlkánovej, ste prišli nejakým autom, bolo vás viac, neviem presne koľko, 3, 4, 5, to si už nepamätám. Pamätám si, že ste donesli asi pivo, alebo čo tam bolo. Že sa chcete s nami porozprávať, so mnou porozprávať ako s umeleckým šéfom tohto divadla a že teda chcete nastúpiť do Bábkového divadla, pracovať do angažma, vy ste končili školu. Pivo som vám vrátil a vás som si nechal. Majka? Tak áno, bolo to takto, to si dobre pamätám, to sme so spolužiakmi vlastne sa takýmto spôsobom uchádzali o angažman v tomto divadle, ktoré sme dlho ako študenti vnímali ako veľmi pokrokové, ako nejakú takú autorskú cestu, ktorá nás veľmi lákala. A vlastne tento taký už aj možno pracovno-priateľský vzťah pretrváva. Vlastne s pánom Peckom stále spolupracujeme. Minulý rok sme spolu skúšali v Olomouci inscenáciu. Tak ja som vďačná za dôveru, ktorú som dostala vtedy ako začínajúca herečka, bábko herečka. A postupne som sa viac možno pretransformovala do úlohy alebo do pozície režisérky. A myslím si, že práve v mnohom ma ovplyvnilo režijné videnie pána Pecka. Monika, ty si ako na to spomínaš? Ako to vlastne vnímaš dnes? Ja som v Bábkovom divadle Na ráz cestí začínala ešte ako študentka. Už v prvom ročníku som tu videla všetky inscenácie. A potom som tu začala pracovať v šatni, aby som mohla byť na každom predstavení a vlastne aj z tej šatne som sa chodila dívať. A vlastne po prvom ročníku hľadali výpomoc na Bábkarskú Bystricu, takú dramaturgickú a redakčnú. A myslím si, že niekto zo školy ma aj odporúčil, ale aj sama som mala záujem a tak sme sa vlastne prvýkrát stretli s pani riaditeľkou Ivetou Škripkovou. A po tej Bábkarskej Bystrici ma oslovila, či by som tu nechcela pracovať ako lektorka dramaturgie. Čiže to bol môj začiatok. A trval niekoľko rokov, v podstate skoro celé štúdium, čo som bola na Akadémii umení v Banskej Bystrici. A potom, ako som odišla zo štúdií v Prahe, som sa tu ešte na rok vrátila ako dramaturgička.
Takže s týmto divadlom som bola niekoľko rokov a stále to hovorím, že mi vlastne dalo tak silné základy, toľko veľa ma naučilo. Ľudia, ktorí tu pôsobili a s ľuďmi, s ktorými som mohla spolupracovať, že z toho čerpám dodnes. Že ja som tým pádom už zo školy odchádzala s praxou, s praktickými skúsenosťami. A rozhodne to ovplyvnilo aj moje videnie, aj moju poetiku, aj estetiku, to, ako sa dívam na veci. A práve preto som sa rozhodla vlastne po Akadémii umení ísť ešte do Prahy a venovať sa tam bábkovému alternatívnemu divadlu. Lebo som cítila, že vlastne mi je v niečom bližšie ako činohra a za to mohlo aj toto divadlo. Ale teraz som si vlastne spomenula, že úplne prvé stretnutie bolo ešte predtým, ako som sa hlásila na školu. Bolo to v Košiciach, hosťovalo tam Prešovské divadlo s Lorkiádou, ktorú režiroval pán Pecko. A ja som si v tom momente povedala, že chcem ísť študovať. Vtedy som to mala tak, že ešte dramaturgiu, že chcem ísť študovať dramaturgiu, keď som videla tú Lorkiádu. To bol vlastne prvý moment. A potom sa to celé ešte spojilo v tomto bábkovom divadle. Takže vás to ovplyvnilo na celý život. Vlastne áno. Bol to pre mňa iniciačný moment. Pani Škripková? No, ja si to tak veľmi nepamätám, ale zaznelo to na veľa milých spomienok. Ja si pamätám, že sme boli na bakalárskom predstavení, tak ako každý osobne hovorí. A pozri si predstavenie, ktoré ste robili, Monika. A ten si povedala, dobre. Keď som videla to predstavenie, to si pamätám, bolo to také cirkusantské predstavenie, možno viete. Áno, Alice, za králikom. Áno. A tak veľmi to bolo cirkusovo urobené, ale trošku iným spôsobom ako bežná činohra, kde len stoja a hovoria. Takže naozaj nás to vtedy zaujalo a tak sme sa potom začali spolupracovať. A už ten vývoj bol naznačený, povedaný. A boli sme trošku samozrejme sklamaní, keď Monika odišla, lebo sme si tak tajne už vtedy hovorili, že možno to bude nejaké pokračovanie, alebo bolo to náročné, tak bolo to dobre, keď tam boli posily, no a potom sa to takto všetko poukladalo, išlo iným smerom a sme skončili zase tu. Našťastie. Bábkové divadlo Na Rastcesti má teda tento rok niekoľko takých kľúčových momentov. Dožilo sa 65. výročia od založenia. No a takisto v podstate dôjde k takejto veľkej generačnej výmene toho vedenia divadla. No ale ak sa vrátime do tej histórie, tak 40 rokov v podstate z tých 65 ste boli vo vedení divadla, ako teda tvorivá dvojica Iveta Škripková, Marián Pecko. A neskromne teda treba povedať, že ste toto divadlo v podstate zaniesli až za hranice samozrejme tejto našej republiky, že tu fungoval úspešný festival Bábkarska Bystrica a množstvo ďalších projektov, o ktorých sa budeme zhovárať. Ale ja chcem povedať takú myšlienku k výročiu divadla. Požičiam si od pani Vladislavy Fekete, šéfky Divadelného ústavu v Bratislave. Ona keď začala písať o tomto výročí, tak to nazvala tú stať konštantnosť, kreativita a kvalita. Používala aj slová ako je vizionárstvo, prvenstvo v mnohých ohľadoch, čo samozrejme budeme alebo nejakým spôsobom rozvinieme ďalej. Vy si pamätáte na to, ako ste vy sem prišli, kedy to vlastne bolo a ako to vyzeralo v tom Bábkovom divadle? Samozrejme, toto si pamätáme. A takto nie sme 40 rokov vo vedení, to by som len chcela upresniť 35 od 90 rokov. Začínali sme v 85. A ja som prišla ako dramaturgička a Marián bol už vtedy tu, bol herec. Ty si nastúpil, myslím, 1. apríla. Tak ja som prišla 1. augusta. No a potom, keď sme začali pracovať, tak zrazu pri inscenáciách, pri práci sme zase začali objavovať, že nejakým spôsobom spoločne vnímame priestor divadla a že rozumieme to, čo napríklad hovorí jeden aj druhý a že rozumieme tým kódom a symbolom aj témam, takže to postupne vlastne prerastlo v také veľmi dlhé debaty. To boli šialene dlhé debaty vtedy a nebol ešte tak rozvinutý ten internet, takže sme stále len debatovali a rozprávali sme sa o tom, ako by to divadlo malo byť a prečo by malo byť iné. Ja som bola úplne iného prostredia ako Marián z Majáku a z komunitného divadla. Ja som išla z filmovej fakulty na rok do Bábkového divadla. To bolo môj cieľ.
rok v Babkovom divadle, potom pôjdem k tomu filmu. Takže skončilo sa to inak. No a to bolo také kľúčové, že naozaj sme sa mimoriadne veľa rozprávali o tom všetkom, kde žijeme, ako tvoriť pre deti. A to boli siaho dlhé hodiny rozhovorov. Nie len nás spoločne, ale všetkých, ktorí v tom divadle boli, aj starších, aj mladších. Takže takto to nejako postupovalo. Pán Pecko, podľa vás, ako to bolo? Ako som prišiel som stopom, sa si pamätám, do Žiliny, lebo som nemal peniaze na vlak. Vtedy som bol nezamestnaný, som mal tam také nejaké isté problémy v tej Žiline s zamestnávateľom, s Parkom kultúry a oddychu, či čo to bolo. Som chcel nastúpiť, išiel som sa na konkurs niekoľko mesiacov, ten som spravil, takže nastúpil som 1. apríla, bol som hercom. A tiež bol som si istý, že idem na rok. Ja som sa ani nepresťahoval. V podstate najskôr som v zásade akoby dochádzal z tej Žiliny. A potom to tak nejakým spôsobom dopadlo, ako to dopadlo. Hral som divadlo nie dobre a častokrát aj nie dobre divadlo. No a nebol som úplne spokojný. A pravda je taká, že keď tá prvá inscenácia, ktorú som naskúšal, sa volala, že choď tam, neviem kam priniesť, to neviem čo. A bolo to tiež neviem čo. Ja som vôbec ničomu nerozumel, my sme to hrali akože do horizontu, diváci boli tam, neviem prečo. A mali sme oblečené také rúbašky ruské a také topánky, také tie ruské, také, neviem prečo to tak bolo. Nebudem hovoriť, kto to režiroval. A tak to bola moja prvá premiéra. Ja som prišiel, ako spomínala Iveta, z takého nepokojného komunitného divadla už v tom roku. A teraz celé to divadlo sedelo v prvom rade. To bolo strašné. A ja v tej rúbaške, tam som chodil s takou bábkou Andrej Strelec, tam sedeli všetci tí vlasatí chalani v kvetovaných košelách. Ja som mal na sebe tú rúbašku rusku a nebolo to dobré, no. A chcel som rovno aj odísť z tohto mesta, z tohto divadla. Ale niečo ma zdržalo. A proste niečo ma tu zdržalo. Hlavne ma tu zdržalo to, že som sa mal s kým rozprávať. S Ivetou sme sa rozprávali. Ešte tu boli 2-3 ľudia, s ktorými sa rozprávať nejakým spôsobom dalo. No a hral som v tých inscenáciách. Boli aj fajn, aj úžasné stretnutia s pánom Brožkom, napríklad režisérom. No, ale búril som sa voči tomu, čo sme museli hrať. A nielen voči tomu, však v tom období bolo voči čomu sa búriť. No, až nakoniec vraj ten bývalý riaditeľ povedal, že rozprával sa s tým režisérom, lebo som s ním vstúpil do nejakého konfliktu, že takto nemôžeme hrať. A ten riaditeľ bývalý, ten komunistický, mu povedal, že toho asi vyhodíme, nie. A ten režisér povedal, vieš čo, daj mu réžiu. No a stalo sa v roku 88, potom som robil prvú réžiu, to bol Pištačík, premiéra 1. apríl. Zase a tak už potom sa to vyvíjalo ďalej. No, teda divadlo vzniklo v roku 1960, od roku 1977 bol na svete festival Bábkarska Bystrica. No a to divadlo vzniklo ako Krajské bábkové divadlo, neskôr sa premenovalo. Ako sa to stalo? Prečo sa to stalo? Prečo náraz cestí? Idem ja prvá. Hej. Tak ja si myslím, že to vyplynulo z tých debát, alebo aj Marian tak povedal skromne Pištačík. Ale v danom období, v tom roku 1988, kedy Pištačík vznikol, to bol veľký prevrat. Ja si ho prepáčte osobne pamätám dodnes. Ako dieťa, samozrejme. No to na tom odrastlo veľmi veľa našich divákov, ktorí chodia teraz ich deti alebo vnúčky k nám. Pretože to bol zrazu titul, ktorý sa iným spôsobom prihováral deťom, aj iný hrdina. Pamätám na tej debaty, keď sme hovorili, že my musíme proste sa s tými divákmi inak rozprávať, že proste musí tam prísť niekto, s kým sa stotožnia. A dlho sme hľadali titul, našli sme Dušana Dušeka, čo boli vlastne také zvláštne, krátke básne, by som skôr povedala, veľmi poetické. Mali sme veľkú trému, pretože to bol renomovaný spisovateľ a že to ideme adaptovať na naše javisko v Babkovom divadle a pán Dušek povedal, nech sa páči, urobte si, ako to potrebujete, ako to vidíte. A vlastne celá tá inscenácia Pištačika bola pomerne, narúšala mnohé normy, pretože sa hralo zakryto s bábkou, klasicky a tak ďalej. My sme tam vsúvali do toho, teda Marian už ako režisér vsúval rôzne prvky tanečno-pohybové, znakové. Bola tam bábka, ktorá bola, myslím, na 1,20 metra mala, tuším, na vodenie, čo bolo veľmi ťažké. A bolo to z detského prostredia na paradoxe postavené na absurdite
lete a na konci letela ponad javisko obrovská, krásna gula, to aj mňa fascinovalo, vždycky som tam sedela, z ktorej padali dole papieriky. Teraz samozrejme to nikomu si povie, však teraz sú papieriky všade, hej. Ale vtedy to bolo tak výnimočné, celá tá sala jasala a bolo to vlastne o slobode. Hej. Bolo to o tom, že napríklad jednu vetu si pamätám, že deň pršalo, deň sa vyumýval. To sa bude krásne lietať. A o tom to vlastne bolo. Aby sa odleteli, aby deti s nami išli. A to sa postupne rodili takéto myšlienky, akési porušenia tých noriem krajského bábkového, nemyslím krajského bábkového divadla, lebo však samozrejme tá generácia, ktorá bola pred nami do 80. rokov, bola veľmi tvorivá a postavila svoju tvorbu práve tiež na hre. A tiež rušila normy, ale toho divadla tradičného, bábkového, s zakrytým vodením, s ilustratívnym divadlom a hlavne s rozprávkami, ktoré sú akoby stále nosnou témou bábkových divadiel, aby tam prišiel súčasný hrdina. A cez to sa postupne formovali naše názory na to, ako by malo vyzerať divadlo pre deti, ale nie len pre deti, pretože už vtedy to je takisto, bolo veľmi symptomatické pre Mariana. Dieťa nebolo pre neho dieťa, ale bol to človek. To je jedno, akom veku. Veľmi rovnoprávne, teraz máme na to už slovník, hej, rovnocenne brána, vtedy sa to tak nevnímalo. A vždycky sa budeme s ním rozprávať, tak ako keby sme boli rovnocení, ale v tom istom veku a bereme ho vážne so všetkými jeho starostiami a radosťami. To bol obrovský posun. Aj v didaktike, odstránenie akejkoľvek didaktiky, mentorstva. Takže to boli naozaj takéto myšlienky, ktoré tam zrazu zaznievali. A tým, že sa vlastne z dieťaťa stal človek, tak ako si prirodzene sme dospeli k tomu, že aj tie témy musia zodpovedať inej kategórii, inému levelu, iným ideovým zámerom. A postupne zvyšovali sme vlastne ako keby náročnosť tých tém, náročnosť na to, ako má pracovať kolektív v divadle, ako sa má rušiť hľadisko a výsko k sebe správať, až došli sme k tomu, že to je ráz cestie. Že nie je bábkové, ale ráz cestie je veľká krížovatka, ktorá nám umožňuje vykročiť všetkými smermi, či vo smere veku, obsahu, alebo aj formy, alebo vzťahu vnútri divadla. A tak postupne sme vlastne začali formovať program toho divadla. A jedným z tých bolo to ráz cestie. Ono nebolo hneď povedané, že bude to bábkové divadlo na ráz cestie. To sme si nepovedali. Ja to myslím, v nejakom článku som písala, že mali sme aj taký konkurs na meno. Že ako by sa malo volať, teda to nové divadlo s týmito. Hľadali ste meno? Hľadali sme meno a nakoniec vyhralo to ráz cestie, lebo vtedy sme sídlili na ráz cestí aj na Kolárovej ulici, ale boli tam kolaboratórium napríklad, hej, divadlo pri rozkroku a také všelijaké takéto názvy vtipné a vyhralo to potom to ráz cestie. Ale najskôr sa musela stať tá dôležitá udalosť v živote našej celej krajiny a nielen tejto krajiny, a to bola revolúcia. Bez tej by sa nič také neudialo a ani by sme my v tom divadle nesedeli. Celé tie roky, ktoré sme tam v tomto divadle pracovali, takže najskôr prišla revolúcia, už ten Pištačík naznačoval, že sa niečo stane, už bol ten komunizmus, už mal dosť riedke zuby. Takže Pištačík si odletel v guli slobodne niekde preč, aby sa potom vrátil v podstate o rok v tej revolúcii a potom až prišli úvahy o tom, že čo s tým divadlom, skončilo to bývalé vedenie. Snažili sme sa vtedy, aby to bolo čo najkorektnejšie, aby to nebolo také nejaké, že surové, ako to častokrát aj sa dárilo. Takže tam tí ľudia nejakým spôsobom skončili, odišli. Bol konkurs, Iveta ho vyhrala, prevzala to divadlo a potom prišli tie úvahy o tom, že ako sa to divadlo vlastne bude volať. No už my sme predtým mali pomenované nejaké programové východiska, kde sme si sami tak ako si možno trošku aj tak fiktívne, že ako by to bolo, keby to bolo, si rozprávali, ako akom divadle túžime a snívame. Potom sa dostali sme možnosť a mali sme šťastie, že sme to mohli čiastočne realizovať alebo dosť hodne realizovať. No tak prišiel aj ten názov a ešte dôležité je to, že tá lokalita, kde to divadlo bolo, to miesto sme opustili v roku 2000, tomu snáď prídeme, sa volalo, že Ráz cestie. Na Ráz cestie bola tam aj taká krčma, ktorú by to spomenula, tá sa volala Rozkrok, lebo tam stále bolo to R. A to nás, ináč by sme na to asi neprišli, keby to divadlo tam nebolo.
Pamätám si, že tam boli spory, všetko sme to komunikovali ako keby všetci, ktorí sme to divadlo robili vtedy. A či v tom názve bude alebo nebude slovičko bábkové. A priznám sa, že ja som bol možno aj jediný, ktorý na tom trval a vidíte, presadil som to. Myslel som si, že nemáme žiadne právo prestať robiť bábkové divadlo. Vzniklo v roku 60, 1. apríla. To je taký dátum, už tretíkrát hovorím. A že to divadlo malo aj skvelú históriu. Ja som začal tým, že som nastúpil do nešťastnej inscenácie. Nebola to ani šťastná éra v tom živote babkového divadla, ale ona predtým bola výnimočná. To bolo československé divadlo a autority divadelné československé spomínajú dodnes, alebo spomínali donedávna inscenácie, ktoré vtedy vznikli v Krajskom babkovom divadle. A my sme mali na čo naviazať, ale potom týchto schopných ľudí vyhádzali z divadla v roku, neviem ktorom, v roku 80. A potom prišla taká kríza a do tej krízy sme vlastne akoby sa nejakým spôsobom my tu stretli a potom prišla revolúcia. Začalo sa to celé takým nejakým spôsobom, akože príjemne diať, no ale tak ako vidíte často a veľa šťastia v tom bolo. Tak vy ste to divadlo nielen premenovali, ale niekoľkokrát aj prestavali, aj doslova, ale aj teda sa presťahovali s ním. Potom prišli tie 90. roky a vlastne divadlo Na raz ceste sa vždy stávalo na stranu takej slobodnej tvorby a aj takých tých demokratických princípov a robí to samozrejme aj dodnes, ale už tie prvé také nejaké problémy prišli aj v tých 90. rokoch vlastne. Takže vždy ste sa nejakým spôsobom vyjadrovali aj k tým takým spoločenským a kultúrno-spoločenským témam. Ako ste to teda ustali a kedy boli tie také momenty ťažšie pre divadlo? No, ako riaditeľka si znášala veľmi, veľmi veľa komplikovaných vecí. Ja som bol tak trochu, akoby mal som šťastie a možno bol som v takom závetri za Ivetou, ktorá bola riaditeľkou. Ja som mal v zásade tak interne až niekedy až zakázané, že hovoriť s nimi, aby som nerobil škodu. Lebo nie vždy mi to išlo. Takže ja som to vnímal, no ako to bolo. No, ja som bol tak vychovaný v tej Žiline pánom Tomášom Rosickým, ktorý mňa priviedol k divadlu, ktorý mi o divadle veľa správal. Bol som veľmi inšpirovaný a tak trošku som bol často, tak skoro až v kuchyni divadla na Provázku, vtedy v Brne. U Petra, režiséra, šéfa toho divadla, jedného zo šéfov Petra Schraufera, tak ja som to tak nejako si priniesol v sebe, taký akýsi nepokoj, nielen divadelný, aj spoločenský, alebo čo ja som nikdy neuvažoval, že keď sa niečo bude diať, že ja sa nejakým spôsobom neprejavím, alebo že budem sa tváriť, že sa ma to netýka, a zvlášť keď bol som naučený, že divadlo je vec verejná a má povinnosť divadlo hovoriť za svoje publikum, nielen s ním, ale aj za nich častokrát. Čo sa úžasne dialo pred tou revolúciou, keď boli divadla nabité, pretože na pojavisku chodili vlastne akoby hlasné trúby ľudí, ktorí hovorili za nich, čo si myslia v tom nedemokratickom totalitnom režime. Toto mi zostalo a tak sme sa nikdy neskrývali so svojím názorom. 90. roky, neviem, čo mám hovoriť tie mená, na čo, nech sú tam, kde sú, boli zložité a zase to vždy išlo nielen, že s divadlom, ale tak celospoločensky. Bol tu Mečiar a jeho minister, a takže vtedy sa štrajkovalo prvýkrát, takže samozrejme sme štrajkovali, nehrali sme, ale skúšali sme, pracovali sme. Ja sám som bol, členom nejakého výboru petičného s pánom Chudíkom, Borubiakom, všetko to bolo som v takejto spoločnosti. To bolo asi petičný za odvolanie toho Hudeca, ministra vtedajšieho kultúry. To sme si dosť odpíkali ako divadlo, že sme boli takýto ako keby na rane, alebo vtedy sa prestavovalo divadlo, pretože toto divadlo, v ktorom sme boli na tom Raz ceste, sa musela vrátiť budova pôvodným majiteľom. Takže vymysleli, že sa divadlo prestavia, táto vila, v ktorej teraz sme. To sa dlhé roky robilo, tá stavba bola zastavená ako za trest, takže to bolo komplikované. No a vyhrali sme potom voľby v podstate v roku 98. Neviem, či aj vďaka, ale tak divadelníci, 99% divadelníkov, boli sme tedy všetci veľmi jednotní. Okupovali sme ministerstvo kultúry spoločne. To bolo také happeningy, no bolo to veľmi
intenzívne ťahli nás policajti za nohy, tak nám skackali hlavy po tých schodoch na to ministerstvo, keď nás takto stiahovali odtiaľ. Takže to bolo také ako fajn, ale tie voľby sa vyhrali. No, my sme už akože boli zase už druhýkrát ako keby v podstate vyhodení. Priznám sa, že už sme mali aj nám vraveli kamaráti, však poďte sa skryť. Mali sme ísť do Białegostoku v Polsku, sme mali už tak pripravený priestor, že budeme v divadle, tam je vysoká škola, babkarina, takže viete tam, že sa o vás postaráme, kým bude najhoršie. Nebolo našťastie treba, mohli sme zostať. No tak to je vždycky zložité, ten osud divadla. Jedna, myslím si, že jeden príbeh je riadenie divadla. A všetky príbehy so zriaďovateľmi, ktoré sú veľmi často tajné alebo neviditeľné a nikto o tom nehovorí, pretože to nie je ani zaujímavé a je to obyčajná realita. A druhý príbeh je tvorba, ktorá je naozaj výnimočná, teda v tom význame v rámci porovnaní riadenia, závisí od toho, čo ide, ale vlastne ten príbeh divadla ako tvorí, aké inscenácie, to je druhý a väčšinou sa venujeme len tomu, aj tej teatrológii, aj teatrológovia len tomu, ale tomu, čo sa deje v zázemí s tým riadením, to je naozaj veľký príbeh. No my sme sa vlastne divadlo ako ocitli najprv sme boli pod správou, samozrejme, ešte keď vládli komunisti Národného výboru a s ideologickou komisiou, to bolo od 85 do tej 90, potom bolo ministerstvo kultúry, ktoré prevzalo vlastne všetky divadlá, to bol taký akt si zase zrovnoprávnenia divadiel aj bábkových, aj všetkých, ktoré existovali. A potom od 93. do toho 98. sme boli pod ministerstvom a tam prišli práve tie návrhy zase kvôli peniazom, kvôli ďalším aj ovládaniu a tak ďalej na vytvorenie spoločných konglomerátov divadiel. My sme mali byť opera, DGT a bábkové divadlo spolu, ako také sú divadlo, súmestie, som chcela povedať, neviem, ako to povedať. Oni to mali nazvané, že to malo byť Staroslovenské divadlo. Aha, oni to mali tak nazvané. My sme s tým nesúhlasili, lebo sa nám to zdalo nezmyselné z riadiaceho hľadiska, iného hľadiska. Opera viem, že a divadlo Jozefa Gregora Stajovského s tým súhlasili. My nie, tak nás potom šibli, alebo skončili sme pod intendatúrou, pod Múzeom Slovenského národného povstania, kde sme boli spolu s knižnicami, osvetami aj múzeami spolu. A každý druhý týždeň sme mali také stretnutie, kde sme si hovorili, čo sa má robiť a nemá. A hlavne sme boli zbavení právnej subjektivity, to znamená, že akýkoľvek papier, akýkoľvek zmluva sa musela schvaľovať na tej intendatúre. To bolo naozaj veľmi náročné, čo sa týka toho príbehu riadenia, pretože sa to jednoducho nedalo. Tam museli zdôvodňovať veci tiež veľmi elementárne pre potreby divadla. Takže a potom boli samozrejme aj výhražné telefonáty, však vlastne tá mocenská mašinéria sa nemení. Bez hľadu na to, či je demokracia alebo nie je, takže boli výhražné telefonáty, že keď budete ďalej štrajkovať, tak zastavíme stavbu. Boli. My si povedali, čo ideme robiť, tak povedali sme si, štrajkujeme. Stavba sa zastavila. Tieklo do nej. Marian zohnal peniaze sponzorské, aby nebola exekúcia. Háňali sme a takto. No tak to je takéto, tieto rôzne príbehy by sa dali tomto nazývať. No a potom sme prešli pod krajský úrad, ktorý ako keby po skončení intendatúru takouto patovou situáciou sa to vyriešilo, že divadlá sa nemohli vrátiť pod ministerstvo kultúry a pod krajské úrady. A po krajskom úrade prišla ďalšia delimitácia a to už je iný príbeh. To je už Banskobystrický samosprávny kraj. V podstate, kde patrí divadlo dodnes? Áno, do súčasnosti. Od roku 2000. Dobre, tak nechajme možno, že už bokom ten príbeh toho riadenia divadla. Len sme chceli v podstate ukázať, že to nebolo vždy na rúže ustlané. Práve naopak, že divadlo, ktoré má svoj názor a chce pracovať, alebo chcú tí tvorcovia pracovať slobodne, musia si to vyštrajkovať, v podstate vyštrngať kľúčami. Poďme na ten príbeh tej tvorby v tom divadle. Myslím, že budete so mnou súhlasiť, že takým prelomovým bolo predstavenie Dojímate ma veľmi, ktoré teda bolo prvé bábkové predstavenie pre dospelých, alebo teda predstavenie v tomto divadle pre dospelých. Osobne si ho pamätám, sedela som v tom hľadisku, všetci sme sa na to naozaj dívali ako na veľký zázrak. Potom prišli mnohé iné projekty, ktoré objavovali témy nie veľmi zvyčajné teda v divadelnom priestore. Bolo tých projektov naozaj veľmi veľa.
tam budem rada, ak poviete vy také tie najkľúčovejšie z vášho pohľadu. Prišlo turné po Francúzsku s inscenáciou Kubo, to bolo v roku 2006, takže skúste možno to nejako okomentovať, zhrnúť, čo bolo z vášho pohľadu úplne kľúčové pre tú tvorbu tohto divadla. Že sa nám chcelo, že sme mohli a mali sme s kým a mali sme témy. To bolo najpodstatnejšie. Dnes sme ráno počuli nejaké podcasty pri raňajkách a tam sa preberali štátne sviatky, že koľko ich teraz bude a koľko ich nebude a tak. Pamätáš si, že by sme keď my riešili, že štátny sviatok, skôr nám to lezlo na nervy, že nemôžeme ísť do divadla. Že sme vnímali súčasnosť, našu prítomnosť v divadle tak, že štátne sviatky sme v zásade ako keby nepotrebovali. A to bolo podstatné, že sa nám chcelo, že sme sa každé ráno do divadla obúvali radi, že nás to bavilo, že trošku to asi lezlo na nervy našim deťom vlastne určite. A že to divadlo bolo prítomné stále v našich životoch a mali sme dôveru ľudí, bola to úžasná explózia energie, tvorivosti, hlavne tie roky 90. po revolúcii, to úplne vybuchol papenov hrniec s tvorbou, s energiou. My sme vedeli vyprodukovať 8-9 premiér za sezónu, bolo nás tam asi 12 a toto sme všetko dokázali. Takže to bolo dôležité. No Tatarka, toho tiež zrodila revolúcia, samozrejme, keby nebola, tak by sa nehralo toto predstavenie. My sme už vtedy mali desi v sebe také nutkania vzdelávania v divadle. Nejaká tá revolúcia, bolo jasné, že dopadla dobre pre nás, tak sme doniesli do divadla knižky, že poďme robiť, nazval som to vtedy, že alternatívna hodina slovenskej literatúry, všetkých tých Hanu Ponickú, Ťažkého, Mňačka, Tatarku, neviem ešte koho, že poďme to inscenovať ako čítanie v podstate. Alebo kým sa zmenia učebné osnovy, tak budú odchádzať zo škôl decká, ktoré sa to nikdy nedozvedia. Možno, že takíto ľudia tu boli a písali a tvorili. Takže tým sme akože začali a keď sme sa tým zaoberali, tak sme prišli na to, že to materiálu je toľko, že vlastne sa nedá neublížiť. Tak to niektorému z nich, alebo niektorej, tak nakoniec to bol ten Tatarka, to sme chystali 2 roky. Od toho plánu až do premiéry to boli presne 2 roky, niekoľko scenárov, niekoľko verzií. A tak, no a vzniklo to preto, lebo sme z toho, že vlastne, že poďme predstaviť tých ľudí, ktorí tu žili a nemohli sa predstaviť sami dlho, kým tvorili. No a tak vznikla aj vlastne tá dramaturgia a línia pre dospelých, ak sa aj na to pýtate, neviem presne, že prečo vlastne. A ako, ale to možno sa dostaneme k tomu neskôr. No takže áno, Tatarka, ktorý sa ujal, ktorý sa chytil, niekde aj taký akože zavedený, neviem, ako sa to presne volá, ako sa to volá. Zlatá kolekcia Slovenského divadla. Zlatý fond Slovenského divadla. Tam sme sa prebojovali. No a potom inscenácií bolo veľa, ktoré som mal strašne rád a asi niektorým aj ublížim, keď ich nespomeniem. A bez datumu. No, Kuba, ten nás strašne bavil, to bola taká riadna divočina, ktorou sme si veľa pekných vecí prežili. Ja som miloval predstavenie Nostalgia, mal som hrozne rád, som mal premenu našu, a to nehovorím, pretože ste vy v tom všetkom hrali, ale naozaj to boli inscenácie, ktoré som mal strašne rád. Mal som rád Bankomaty a Sarkofágy. Bolo veľmi veľa tých predstavení na moju dušu. No, ja ich mám na svedomí celkovo tak cez 150 a tu tak okolo 100. Fakt neviem. Veľa ich bolo a všetky boli také, že tak ako neboli všetky boli naše. Všetky boli naše a k niektorým by som sa aj nepotreboval vrátiť, ale niektoré mi chýbajú. Čiže to je to celý život v divadle od rána do večera a z toho niečo vyzdvihnúť nie. Ja by som chcel iba poďakovať všetkým tým dobrým ľuďom, hercom a herečkám a ostatným, ktorí mi uverili a robili so mnou celé veľa rokov divadlo. To bolo úžasné. Ďalšia tá línia bola vlastne tá ženská skúsenosť, ktorú ste otvorili v Bábkovom divadle Náraz cestí. Tam takisto vzniklo množstvo projektov, množstvo predstavení.
množstvo spoluprác, možno ktoré vy považujete za tie také... Ja by som ešte ale Mariana doplnila kvôli tomu, vlastne my sme to mali pomenované. My sme to mali pomenované tak, že vlastne tým, že sme vnímali dieťa ako človeka, tak vlastne ten cyklus tých predstavení sa mal uzatvárať aj tou najvyššou vekovou kategóriou. To bolo hlavne dôležité, aby sa všetci vracali vždycky do divadla. Tomu sme verili veľmi v tej dobe, že vlastne to divadlo je natoľko silné, že bude vzbudzovať taký záujem, že každá veková kategória príde. Teraz to zjednodušujeme a dávame do jedného spojenia dospelých, ale my sme to volali divadlo pre mladých ľudí, najprv pre mládež a dospelých, lebo u nás neexistuje nejaká špecializácia podľa veku, tá teraz až nastupuje. Takže my sme to hrávali pre stredné školy, pre učiteľov, takisto aj a začali sme až postupne verejné predstavenia pre dospelých, ale pôvodne to bolo tak. A druhá téma, ktorá to k tomu viedla, bol osud človeka v spoločnosti. To si pamätám. Túto tému preto, lebo tam bol Tatarka, tam bol Hoffman, takéto osobnosti, ktoré nás vlastne zaujali, ako sa im vlastne v tej spoločnosti žilo, prečo to tak je. Takže to bola taká tá hlavná línia, na ktorej sa stávalo tematicky, že čo si s nami robia dejiny. Ona nás vlastne stále prenasleduje, si myslím, pretože len sa to nejako tematizovalo akoby presnejšie potom, alebo sa to do iných významov dávalo, ale toto bola táto línia. A ďalšia, tretia línia, ktorá bola, to bola určite rovina improvizácie tvorivej, ktoré musím teda povedať, pretože zažívame a máme rôznu prax za tých 30 či koľko to rokov robíme. A to bolo naozaj, mnohé veci boli naozaj postavené na tom, na tej vnútornej pripravenosti vlastne hercov, herečiek, ktorí boli ochotní sa vzdelávať, naštudovať si tú tému, boli ochotní a ochotné prísť. Marián povedal, vezmite si kostýmy, hoci čo, a teraz ideme toto riešiť. Hej, alebo bábko. A teraz vlastne vznikalo to neuveriteľným spôsobom cez pohybovo-zvukovú ako keby jazyk, ktorý sme sami hľadali uvoľnene. A to bol princíp tej tvorivej improvizácie. Na tom boli založené aj neposledné predstavenia, ktoré takto vzniklo, i 8 či koľko. A takisto aj tie predstavenia pre dospelých boli týmto spôsobom ako keby vedené, ktoré sa potom cizelovali do daného tvaru. A táto tvorivá improvizácia prináša ohromnú radosť, pokiaľ ide. Pokiaľ je dobré. To si pamätám, že my sme bývali na tých skúškach šťastní. Šťastná. Naozaj to, ako ten pocit samotný si pamätám. A tej tvorby, že šťastné, že sme sa smiali, že tam boli žinenky, lebo keď bolo treba, tak samozrejme sa muselo skákať. To sme všetci skákali. To samozrejme, to mnoho si teraz povedia, že ako si ty mohla skákať. Ale ja som skákala, robila stojky, bola gymnastka, všetko možné. A opäť som ma otrieskal o žinenku a tak sme sa rehotali. Lebo nám bolo to vlastne v rámci toho, cítili sme sa naplnení. Takže ale to je iný, to je subjektívny pocit. Dôležité je to, že tá tvorivá improvizácia je veľmi vážny prvok kreativity, ktorý možno teraz máme tak pomenovaný, ktorý sme to robili intuitívne. Ale na tom stojí vlastne divadlo, na tej kreativite a to sa tým naplňalo. Takže preto sme to robili. No a z toho, keďže osud človeka v spoločnosti, väčšinou sme si všimali len mužov. Tak. Takže som si povedala, že si budeme všímať aj ženy. Že aby sme trošku odbočili od tejto, ja to poviem, paternalistické línie, ktorá je v našich hlavách, paternalistické reprezentácie, ktoré sa dejú na scéne, aj hry, aj všetko vybudované. Tiež to má svoj veľký príbeh, stretnutie s aspektom narodenie dcéry, život matky v divadle a tak ďalej. Monika bude vedieť, o čom teraz hovorím, keď režirujeme a robíme. Takže v podstate má to aj osobné, vždy to je osobné, ale potom sme sa preto začali venovať, lebo tých mužov, aj keď sú geniálni a skvelí režiséri, nezaujímajú ženské problémy. Ale nezaujímajú ani to, akým spôsobom ich vyjadriť na javisku. Takže bola to trošku samozrejme drzosť si povedať, tak budeme to teda tu robiť, hej? Poďme, dievčatá, skúsime to. Bola to určite drzosť. Ale v tom veku nám nechybala. Takže sme sa púšťali takisto do toho hľadania, ale preberali sme musím povedať, že sme preberali tento istý model tvorivej improvizácii, tej voľby a študovania a radosti vlastne z tvorby a objavovanie témy, ktorá vlastne nás zaujímala v tom momente. Dámy, my sme sa pokúsili tak trošku teda ozrejmiť možno pre tých ľudí, ktorí nepoznajú Bábkové divadlo na Rastcesti. Vy ho poznáte a máte pred sebou, dúfajme, že dlhú cestu v tejto inštitúcii, teda vo vedení tohto divadla. Ako sme počuli, už vieme, kedy ste sem prišli, kedy ste prvýkrát možno pričuchli k tomuto prostrediu. Ako vnímate teda
tú tvorbu a tú latku, ktorá je tu teda nastavená celkom vysoko, čo sa týka tej divadelnej tvorby. Ja som to vnímala vždy tak, že toto bolo divadlo s názorom, že prinášalo veľmi odvážne, veľmi objavné projekty. Komunikovalo na rovinu, ale zároveň citlivo a s rešpektom. Komunikovalo tak, že vlastne aktívne zapájalo aj diváctvo, že divák, diváčka boli do veľkej miery spolutvorcom. Či už to bolo také nejaké zjavné spolutvorcovstvo, alebo skôr také akoby vnútorné cez tie prežitky. A to si myslím, že je vzácne. Doteraz je to vzácne. A bolo to vzácne aj pre mňa. A ja verím, že toto sa podarí uchovať. Mária? Tak pre mňa bolo a je toto divadlo angažované, inkluzívne, s veľkým dôrazom na vzdelávací aspekt. A toto by sme určite radi zachovali. Taká tá primárna, možno dramaturgická linka autorských inscenácií, ktorá je aj nám s Monikou veľmi blízka, tak to je pre nás jednoznačne, že by sme radi v tomto jazyku pokračovali. Akorát to nebude poetika Pecko-Škripková, ale Danádová Kováčová. Možno o divo poetika, s tým, že by sme radi pozývali aj ďalších, možno nejakých takých angažovaných, tvorivých, drzých autorských tvorcov a tvorkyne, či už zo Slovenska alebo zo zahraničia. A prichádzame do obdobia alebo vlastne do nejakej spoločenskej situácie, ako sme počuli, ktorá nikdy nebola ľahká, každá má svoje špecifika, čo sa samozrejme odráža aj na chode divadla a tak ďalej a tým, že s Monikou vlastne tvoríme o divo už mnoho rokov a aj vďaka o divu, ale aj vďaka ďalším spoluprácam. Neviem, napríklad ja som zo školy vonku 20 rokov a za ten čas som mala naozaj možnosť ako spolupracovať s rôznorodými divadlami, rôznorodými tvorcami, či už to bolo v zriaďovanej kultúre alebo v zriaďovanom divadelnom sektore alebo v nezávislom sektore a prejsť množstvo festivalov, takže človek tak nejak, mám pocit, že sa to do neho všetky tieto veci zapisujú a verím, že z nich budeme môcť čerpať aj pri kreovaní alebo nejakom umeleckom vlastne vedení tohto divadla. Čo samozrejme všade pociťujeme a čo je teraz náročné, ale aj vždy bolo, je, aby táto tvorba nebola na chvoste, pretože samozrejme tie primárne témy, ako zaplatiť energie, iné náklady, čo pociťujem aj pri hosťovinách, často vlastne prevalcovávajú samotnú tvorbu, alebo vlastne ciele tvorby, alebo možnosti tvorby, podmienky tvorby a tak ďalej. A je to niečo, s čím sa určite budeme aj my potýkať a s čím budeme bojovať. Ale dôležité je vlastne nevzdať sa. Akože ja veľmi často pred predstaveniami, pre nás je veľmi dôležité vždy prihovoriť sa pred našimi predstaveniami, nášmu diváctvu. A povedať im, prečo v ten večer pred nimi stojíme a čo je pre nás dôležité. A veľmi často opakujeme to, že nech je doba akokoľvek, tak nevzdávajte sa. Tam, kde je tieň, musí byť aj svetlo. To sa stalo takou našou mantrou. A teraz veľmi často pred tými ľuďmi opakujem aj taký citát Louis Bourgeois: I do, I undo, I redo. A presne my sme boli zvyknuté a zvyknutí vlastne každodenne tvoriť. Žiť tým divadlom od rána do večera. Máme to tak s Majkou vlastne non-stop. A teraz prišlo nejaké také obdobie, kde sme aj my silno pocitili tú deštrukciu, tú undo, ako sa rozbijajú veci, ktoré fungovali, aj tie, ktoré možno nefungovali úplne dobre, ale potrebovali nejakým spôsobom doťuknúť. V každom prípade je to proste veľké ničenie. Ale stále veríme, že potom príde to redo a budeme to musieť postaviť na novo a musíme byť na to pripravení a pripravené proste nevzdať sa. Áno, také kľúčové asi preto bude opäť to, čo už povedala pán Pecko, tí ľudia, ktorí budú tu spolu s vami a v podstate tá chuť niečo robiť.
chuť niečo dokázať. Vy ste počas tých rokov spolupracovali s mnohými inštitúciami, školami, združeniami. Možno skúsme spomenúť také tie kľúčové spolupráce, ktoré boli pre Babkové divadlo na Raz cesti. Myslíte teraz školy, alebo to bol... Projekty s univerzitou? Lebo tak jedna vec je tým ľudí, ktorý bol, lebo tam naozaj to je tiež kľúčové. To je veľmi dôležité, takí sú ľudia. Takže to držím dievčatám naozaj veľmi palce, aby mali takých ľudí vedľa seba, ktorí pôjdu s nimi, budú súznieť emocionálne aj sociálne, pretože teraz tie sociálne veci veľmi vychádzajú na povrch, ako ste aj spomenuli. Takže to im veľmi držím palce, lebo to niekedy stačí. Stačí, že sa niekto na vás pozrie. Ideme. Takže tých ľudí sme tu mali, ale samozrejme každé divadlo má rôzne periódy, to zase nesklame si. To nikdy nie je cesta na vrchol, len stúpanie, hej, to je periodická vec. Boli obdobia, ktoré boli aj veľmi dole, hej, obdobia, keď sme išli na vrchol. My si veľmi radi spomíname na tých spolupracovníkov z tých 90. rokov, ktorí tu s nami boli. Či už to bolo aj, myslím, v tvorivom týme Andraško, Juraj Haško, ktorí s nami odsedeli, alebo Belo Felix odsedeli hodiny skúšok, alebo Eva Farkašová, ale samozrejme aj hereckí kolegovia Pavol Hadač, Michal Ďuríš. Ja neviem rýchlo teraz, aby sme na niekoho nezabudli, ktorí tu boli v dievčenskej časti, určite Nina Milér, ktorá proste dievčatá mladá, Veronika Fekečová, Majka tam tiež bola chvíľku. Takže boli Maja Šamajová. Takže naozaj toto je dôležité vytvoriť takéto prostredie. No a z tých škôl to je zase druhá ako keby línia toho venovania sa toho divadla, čo spomínala aj Maja. To neustála komunikácia. My sme to nazývali paradivadelné projekty, lebo to nebolo právo divadlo, ale za tým para je v podstate teraz už ten názov neformálne vzdelávanie divadlom, teda akási nahradenie pasívnej komunikácie, prídete, odídete s aktívnou a osobným kontaktom vlastne s každým, ktorý do toho divadla chodí, ale nielen preto, aby prišiel, ale aj preto, aby vnímal ten význam toho divadla pre neho samého. Áno, my sme boli prvé divadlo, ktoré na Slovensku spolupracovalo s Univerzitou Mateja Bela na projekte Šamanky. Aj vďaka profesorke Kataríne Feďkovej. Ďakujem, že ste to spomenuli, pretože tá iniciovala potom dlhodobú spoluprácu s tým, boli predavačky príbehov, ďalšie projekty, ktoré sme s vysokými školami potom robili. Takže to bolo takéto určite dôležité pre nás. Neviem, či ešte na niekoho povedz z tých teraz. Strašne bolo veľa tých projektov. Ja som sa niekde dozvedel číslo, tuším to spomenul pri jednom rozhovore pán Vrážda, že okolo 36, alebo koľko tých vzdelávacích projektov sme tu za ten čas spravili. Neviem, ako sa to stalo, no my sme vždy tak uvažovali. Prvý projekt sa volal Divadelný mlyn, to, čo vravela Iveta. To bolo ešte desi hlboko v 90. rokoch. Neveľa tak neuvažovali v tejto časti sveta. A mali sme aj to šťastie, že sme začali cestovať a že sme boli zvedaví a Iveta chodila na rôzne stáže a pobyty. Veľa divadiel som mal možnosť vidieť vo svete, dostal sa do kuchyň veľa zaujímavých, pekných svetových divadiel. Mali sme sa teda kde učiť. Viem, že sme nič veľmi neobjavovali, ale nevedeli sme rozlišovať ináč ako projektovo v podstate. Vždy sme robili projekty, že to nebolo, že od inscenácií naša dramaturgia bola iná. Ináč sme uvažovali. My sme neuvažovali o tituloch, my sme uvažovali o témach a o komunikáciách. A stále sme si kládli otázky, ktoré by mali snať pokladať všetci, čo robia divadlo, aspoň teda režiséri, takže o čom, s kým, kedy, prečo v tejto dobe, s kým to budeme robiť, v akom divadle, s akým publikom. Toto boli základné, pokiaľ vám to nemali sme odpovede, tak sme do veci nešli. Takže nerobili sme takú dramaturgiu, že niečo také, niečo ružové, niečo toto bude pre chlapcov, toto dáme niekomu zrežirovať, to je v súbore nespokojný, tak nech je kľud. Proste nerobili sme takýmto spôsobom. Hovorím to preto, lebo tak sa tá dramaturgia v svojom čase dosť robila. Vlastne plán dramaturgický sa dal vyskladať za 2 hodiny, tak sa to často aj robilo. My sme toto zmenili a preto mi je ťažko odpovedať
tú otázku, že čo bolo dôležité. No, nebolo by jedno bez druhého. Ako to všetko strašne súviselo a veľmi sa mi komplikovane v tom hľadajú také nejaké omrovinky, že čo z toho bolo fajn. Lebo aj keď bolo komplikované, ale ono to bolo celé fajn. Že sme mohli robiť divadlo, že sme mali priestor, že nám za to dokonca zaplatili, že prišli diváci, že tí zatlieskali. To celé bolo jedno taká akože veľmi dobrá jazda. Rôzne divoká, niekedy sa aj divím, že sme to všetko prežili. Ale to celé bolo dobré. Celé to bolo fajn. A ja mám takú nádej, že to bude fajn aj ďalej. Ako ste povedali, áno, je to dosť. Je to dosť rokov v jednom divadle, naozaj dosť. A prichádzate teraz vy a všetko sa zmení a ja v to aj dúfam, že sa všetko zmení, a ak zostane to, že budete robiť divadlo, že vám to dovolia, že to tak zostane, že budete robiť svoje divadlo, pretože ja myslím, že to už môžeme zverejniť a chcem to zverejniť, že my všetci, čo tu sedíme, sme tu dobrovoľne a sme radi spolu. A sme radi spolu aj tu, my 4 teraz. A ja samozrejme už mám istý vek a od istého času uvažoval som o tom, že je čas a odísť a skončiť a že treba o tom premýšľať, a samozrejme, že som premýšľal o tom už dávnejšie, že keby sa ma niekto spýtal, že či vidím niekoho, kto by v Banskej Bystrici, ktorom by som ako si dôveroval, veril alebo dal, že nech sa páči, tak by to bolo o divo. To boli tieto baby, ktorými sa stretli, s ktorými sme spolupracovali. S Monikou sme sa bavili o divadle, pri stole, s Majkou na javisku. Že to boli veľmi dobré kontakty. Potom si dievčatá išli svojou cestou, museli odísť, aby sa mohli vrátiť. To je strašne pekné, to je dobré a to je dôležité. Na to prídeš potom. To, čo sa má stať, asi stane sa. Ja nie som fatalista v tomto nejaký, ale myslím si, že fajn. A o divo je divadlo, ktoré ľúbim, ktoré mám rád, ktorému fandím. Chodil som na predstavenia, vždy, keď bolo treba, tak sme o divo pozvali sem na festival, pretože sme boli pyšní na toto divadlo, boli sme pyšní aj na to, že to robia naše kamarátky a kolegyne, ktoré začínali pri nás, čo je dobré pre nás. My sme naozaj boli za to radi a pyšní. A keby sa ma niekto vtedy spýtal, že kto tak o divo. No. A potom prišli problémy nejaké, akože končíme v tom divadle, Iveta už, ja priebežne. Chceli sme ešte dorobiť sezónu. Chceli sme to ešte spraviť. To sa už nestalo. No, a keď bolo jasné, že končíme, Iveta položila, už nechce ísť byť riaditeľkou a nechce ísť ani do ďalšieho konkurzu, čo jej bolo navrhnuté. Tak som zdvihol telefón a komunikoval som s Majkou, že poďme sa stretnúť, je čas, ide byť konkurs, prosím, prihláste sa. Skúste to, treba to podľa môjho názoru spraviť, za to nič nedáte. Treba do toho ísť. A Monika do toho išla s projektom, ktorý predpokladám, že vznikol pri jednom stole. A ten konkurs sa vyhrala a pozajtra, či kedy to bude o 3 dní, nastupuje ako riaditeľka divadla. A ja som za to vďačný a som rád a som spokojný a ja verím, že o divo zostane o divo. Neviem, ako to máte vymyslené, nejako určite, ale to, čo ste, ten potenciál, to, čo ste začali hovoriť v odive, o divadle, o umení, to, že o čom a ako, že sa to nejakým spôsobom dostane aj sem na raz ceste, že to bude vaša cesta, ale ja tej ceste umeleckej, tvorivej absolútne dôverujem. Som zvedavý, čo sa z toho stane, čo sa stane z tej politiky, keď prejde do iného systému a vystrihám vás dosť iného systému. Ale to vy viete, vy to nepotrebujete odo mňa počuť. A som na to zvedavý, neviem, čo to bude, ale teším sa na to a dobre sa stalo, keď sa to stalo, že sa to stalo takto. Ja som s týmto ja som spokojný. Mne sa tak trošku plní taký jeden z posledných akýchsi divadelných snov, že vám tie kľúče dám úplne bez starosti. Tak ja si myslím, že toto bolo také veľmi pekné vyznanie, alebo až také symbolické odovzdanie v podstate toho pokračovania, vedenia Bábkovho divadla Na raz cestí. Aké sú tie vaše možno prvé dramaturgické a tvorivé plány? Máte už niečo v hlave? Už ste asi nad tým rozmýšľali, čo urobíte ako prvé?
Ako prvé sa chcem poďakovať za dôveru. To je úplne zásadné a kľúčové. A to som si istá, že hovorím za nás obe. A aj sa poďakovať za všetko, čo ste pre toto divadlo urobili. Profesionálne, ľudsky. No podľa mňa je dôležité, aby to zaznelo. To ďakujem. A čo sa týka dramaturgie? Áno, ja som sa už teraz tak stratila. Čo sa týka dramaturgie, tak s tým určite postupne vyjdeme von aj s Majkou. Je to ešte stále vecou diskusí, čiže nejdem hovoriť o konkrétnych tituloch. Jedna vec je, že nabiehame už do sezóny, ktorá bola nejakým spôsobom vopred formovaná, ale to znamená, že si potrebujeme tiež vydestilovať, že s čím pôjdeme ďalej a s čím sa rozlúčime. A áno, postupne to vyjde celé nájavo von, ale zatiaľ si to teda necháme pre seba. Škoda, že, prepáčte, ak ste chceli hovoriť, že ste nedostali viacej času. Áno. Aj vy, aj my. Že to bolo tak zrazu. Že to bolo strašne zrazu. Malo to svoje nejaké dôvody, o ktorých nechcem hovoriť. Nechcem hovoriť o denunciáciách, udaniach. Nechcem hovoriť o tých ľuďoch, ktorí sa nezachovali ako sa, myslím, mali. Alebo zachovali sa tak, ako sa zachovali. Nie. Škoda, že to nie je tak, že to nemá ten štandardný postup, ako človek však sleduje celý život pri divadle, ako bežia konkurzy, keď bežia normálnym, tradičným, profesionálnym spôsobom, že ten konkurs bude, že máte na to premyslieť si, dozvedieť sa niekoľko mesiacov, potom sa konkurs stane, potom je akýsi čas pripraviť si vaše životy, veď vy ste nevedeli pred 3 mesiacmi, že to tu budeme dneska o tomto rozprávať. Isté máte veľa záväzkov a neviem, čo všetko možné, že nemôžete tak akoby vklznúť do problematiky umeleckej nie. To je vaša pánska vola, vaša svätá cesta. Ale takéto divadlo má veľa komplikácií a vy sa to budete musieť učiť za jazdy, ale veď nech. Nemyslím si, že to nezvládnete. Ale mohli sa dobehnúť nejaké plány, mohli sa nejaké nastaviť. Je to také trošku. My sme mali, mne je ľúto, že nemôžem skončiť život tomto divadle tak, ako som chcel, titulom, ktorým som chcel, autorom, ktorým som chcel spraviť akúsi pointu svoju tuto za tých 40 rokov a neviem, koľko si to reží. Čo nevadí. Čo nevadí. Myslím si, že to zvládnete, že to dáte. Aj v takýchto pomeroch, ktoré sú trošku neštandardné. No. A že budem vidieť stále na raz cesti. Tak ma sem zavolať, verím, že áno, rád vždy prídem. Že to ste vy, ktoré ma vtiahli do svojho divadla cez vaše odivo. Majka, tvoja vízia? Moja vízia je, ale ja by som ju vlastne najskôr veľmi rada komunikovala s umeleckým tímom. Aj s ich víziou, ich potrebami, kým ju pustíme von do sveta. Ja vlastne aj nadviažem na pána Pecka, lebo to zrazu, to zabehu je v niečom nesmierne náročné. Tak aj my s Majkou sa vlastne stretávame, tak my sa stretávame non-stop, ale teraz sa stretávame pri inej príležitosti, ale je to celé zabehu, je to celé také akože veľmi organické. A áno, celé je to také formujúce sa. A ja priznávam, že vchádzam do prostredia, kde veľa vecí nepoznám, ale som pripravená ich spoznávať. Isté, to, že sme vlastne obe pôsobili v tomto divadle, nám dalo veľmi dobrý základ. Potom sme sa rozbehli vlastnou cestou. Bolo to dôležité aj preto, aby sme sa našli. Aby sme sa našli my ako tvorkyne, aby sme sa našli my ako ženy. Aj to si myslím, že je podstatné, aby sme sa mohli vrátiť, aby sme mohli priniesť svoje skúsenosti, svoj pohľad. Ale bude to chcieť čas. Bude to chcieť čas a nebude to zo dňa na deň. No ja to uzavriem asi, ak môžem, takýmto spôsobom, že to, ako to prebehlo, je odborne nekompetentné. Dostali sme sa vlastne do takej istej fázy, ako teraz veľmi spoločensky
trpíme týmito rozhodnutiami, keď sa dejú veci, že ľudia, ktorí sú nekompetentní, sa stávajú riaditeľmi inštitúcií, čo v tomto prípade našťastie nie je tento prípad, ale zo dňa na deň sa niečo udeje a dejú sa veľké škody. My sme mali práve teraz v piatok na festivale debatu o tom a boli tam zástupcovia, napríklad pán Barci alebo pani Koklesová, ktorí hovorili o tom, čo sa deje v galériách, múzeách, ale nie len tam, alebo v divadlách. To, že sa vytratila vlastne kompetentnosť v riadení, je jedna z vážnych spoločenských morálnych chýb, ktorá sa prejavuje vlastne tým, že je to neúcta. Jednak voči tomu, kto odchádza a neúcta je voči tomu, kto prichádza. Nie je možné. Teraz je vypísané sú konkurzy v Česku na podobné divadlá ako u nás. Divadlo napríklad v Celetnej, kde sa vypísal konkurs teraz v septembri. Konkurs odovzdanie prihlášok je koncom oktobra, čiže 2 mesiace na prípravu. Konkurs prebehne v januári a nástup pána nového riaditeľky je v septembri o rok. Čiže je perspektíva, keď sme sa o tom ešte doplním, rozprávali s pani Hroncovou, ktorá dlhé roky viedla štátnu operu v Prahe, čo je teda mimoriadne národnú operu, mimoriadne náročné, samozrejme viesť operu, tak ona mala 2 roky na prípravu, kým prišla. Čiže ide o odovzdanie veci, pokiaľ tá organizácia funguje a nie je ten zásah krízový, ale funguje organizácia, má svoje ciele, tak je nevyhnutné vytvoriť priestor preto, aby sa každý mohol zoznámiť s tým, o čo v danej situácii ide, s finančnými problémami, s tokmi peňazmi, s personálnym stavom, diagnostikovať organizáciu. Ja hovorím teraz už ako záver toto, lebo je to vec, ktorá sa ma takisto hlboko dotkla a tie podmienky sú nevýhodné. My sme síce s Marianom mali také heslo, ktoré často hovorím, že iba v obmedzení ukáže sa majster. Takže je to možno trošku úsmevne sa cez to preniesť, ale keď človek žije ten život roky, tak si uvedomuje, o akú vážnu vec ide. A že je to naozaj znevýhodnenie obidvoch tímov a všetkých tých vecí a, dovolím si povedať, odborná neznalosť témy, pretože v divadle sa nenastupuje polovici rozbehnutej sezóny a tak ďalej. Takže je to možno na inú tému a niekde inde, prečo to chádza k takýmto veciam, ale teraz posledné 2 roky v tejto našej spoločnosti sa skutočne znalosti neznamenajú nič. Odborná kompetencia je potlačená do takej miery, že vlastne už ani neexistuje. Čo sa prejavuje potom v našom živote. A ja teda volám potom, že skúsenosť je najvyššia hodnota. Volám potom, vážme si odborníkov, odborníčky a dávajme im priestor na to, aby mohli konať tak, ako treba. Áno, my sme sa pri tom vašom citáte alebo výroku zasmiali všetci, len žiť v obmedzení celý život je v podstate... Tak to asi nie je myslené v každom prípade. No čo dodať na záver? Možno keby ste každý z vás povedali pár slov. Z vašej strany, čo želáte túto 2 mladým dámam, ktoré nastúpia do toho vedenia, alebo čo želáte Bábkovému divadlu Na raz cestí? A vy možno takisto, čo si prajete do tých najbližších dní, mesiacov? Začínam. No... Trpezlivosť budete potrebovať. A nie len vy, ale aj súbor, aj zamestnanci divadla, zamestnankyne, diváci, pretože to je divadlo je proces. Je to pomerne časovo náročný proces. To sa nedá, že sa šibne prútikom a všetko sa zmení. Veľa priestoru nie je za jednu divadelnú sezónu, ktorá v zásade už beží o chvíľočku, bude polovička tej sezóny. Máme 2, 3, 4 premiéry, 4 je moc, 2, 3 premiéry za sezónu jednu. Nehovoriac o tom, že každá musí byť trafená do 100, teda do čierneho. A kým sa vymení repertoár, tak to trvá 5 rokov, 6 rokov, kým sa proste postaví nový repertoár. Kým vymetiete kúty a zanesiete sem svoje tajomstvo, svoje energie, svoje smrady, svoje všetky veci. To potrvá, takže budete potrebovať trpezlivosť. Ja vám strašne prajem, aby ste si našli ľudí, na ktorých sa budete môcť spoľahnúť. Tu, v divadle,
aj od zriaďovateľa, že budete mať podporu, pretože bez nej by vám bolo veľmi ťažko. Takže to je strašne dôležité. Prvá úloha režiséra je presvedčiť sám seba, že to, čo ide robiť chce. Potom, keď sa postaví pred súbor, tak musí ten súbor presvedčiť pre tú danú tému. Nesmie ho oklamať, pretože to potom bude vidieť. A pokiaľ sám v to neveríš, tak jedine môžeš oklamať, nemáš silu presvedčiť. A potom ten súbor môže presvedčiť, musí uveriť. A iba potom bude mať silu presvedčiť svoje publikum o svojej pravde. A toto je dlhý proces. A toto vás čaká teraz nielen pri jednej inscenácii, to vás čaká takmer dennodenne. Keď sem budete chodiť a prevezmete zodpovednosť za momentálne asi 25 ľudí a ľudských osudov. Ono to potrvá. Ja verím, že ten čas dostanete, že budete mať regulárne podmienky, že nebudú od vás žiadať výkony a naplnené kasy a merateľné ukazovatele, lebo to sa nedá. Okrem toho súbor v súčasnosti umelecký nie je v úplne ideálnej kondícii. Všetky tie veci, ktoré sa tu diali za posledné mesiace, sa podpísali. Potom mali by ste si postaviť asi, obklopiť sa ľuďmi, na ktorých sa budete môcť spoľahnúť. Možno, že tu sú, uvidíme. Vy uvidíte. Prajem vám, aby sa vám toto podarilo, aby ste sem chodili radi, aby váš tým vás tu rád videl. Celý tým mám mysli všetkých zamestnancov a zamestnankyne divadla. Keď sa toto podarí, o to, čo budete robiť, o vaše umenie, sa nebojím. Tak asi. Ďakujem. Ja úplne súhlasím. A s veľkou vďakou a pokorou a chuťou tvoriť preberáme tie pomyselné kľúče od divadla. U mňa je asi dôležité to, aby sme ten rozbeh ustáli, aby sme sem stále vstupovali s radosťou a s tým, že chceme. Chceme každý deň nielen začínať od znova, ale aj pokračovať vo veciach, ktoré fungujú. A aby sa nám podarilo spoznať tých ľudí, ktorí sú vo vnútri. Mnohí už poznáme, ale teraz ich poznáme inak pracovne. A aby sme tu vedeli nájsť aj také tie lišaníky. To sú tí ľudia, ktorí prosperujú v tom dobrom ovzduší a keď je to ovzdušie zlé, tak chrádnú a oni vedia veľmi pekne akože detekovať, čo sa deje v tej samotnej organizácii. Takže aby sme mali na to citlivosť, aby sme ich vedeli vlastne počúvať v tomto. A aby sme tvorili. Tvorili tak, aby sem ľudia chodili, aby ich bavilo sem chodiť, aby ich bavilo tu s nami sedieť, komunikovať s nami o veciach. Aby sme nerezignovali na citlivosť, aby sme nerezignovali na to, že nás zaujímajú aj ľudia a témy na okraji. A aby sme otvorili toto divadlo aj novým, aj kvalitným ľuďom, rôznym spolupracovníkom, spolupracovníčkam, aby to bola taká platforma, kde môžu zaznieť aj rôzne názory, rôzne poetiky. Aby to bolo raz cestie. No tak ja želám dievčatám veľa šťastia, veľa sily. Želám im naozaj, aby sa ten duch toho šťastia, ktoré bolo tu na nepokojných 90. rokoch, mali šancu zažiť. Pretože to je veľmi podstatné mať to šťastie a mať vedľa seba dobrých ľudí, slušných ľudí. Takže to naozaj želám. Zároveň im želám, aby dostali viac peňazí. Pretože sa chystá konsolidácia, ale začína sa budovať niečo nové, ako všetci tvrdia a tak ďalej. Takže bolo by dobre to podporiť, pretože aj my sme mali to šťastie, že sme našli vo sebe pani Chýlovej alebo pána Sečkára, zriaďovateľa, ktorý prestával divadlo, našiel peniaze, ktoré doplnil pán Kňažko, vtedy bol minister. Alebo sme našli aj takých donorov. Takže želám to, aby teraz novým nástupom sa teda otvorili aj tieto možnosti, keďže sa preberá nové vedenie, lebo to je veľmi podstatné, pretože spomínali ste, ako vlastne to viesť, ale sú také 4 neznáme v tejto rovnici, ktoré sú v divadle. Prvé je, ako sa má umelecký tím, druhé, ako sa má samotný súbor, tretie, ako sa majú diváci, to riešime, a to 4. podstatné sú financie. Pokiaľ nie sú tie financie,
tak je to naozaj veľmi ťažké. Takže toto želám, lebo vieme, že Fond na podporu umenia sa nestabilizuje a nezmení sa za tieto ďalšie 2 roky. Takže jedna z tých šancí je nájsť rezervy na ten ďalší rozvoj a nové plány práve u zriaďovateľa. A to súvisí aj s tým, že kultúra, samotná kultúra v našom kraji bude mať aj iné postavenie, nebude len súčasťou riešení ďalších a ďalších problémov konsolidácie. Ale stane sa tým, čo by mala byť, ona je výživou života. Bez toho by ľudia nemali byť. A keď sa dostane na to isté miesto ako cesty a kanále, tak vtedy to má zmysel. A za to sa ja prihováram. Prichádza ďalšia generácia, ktorá možno bude mať viacej sily za toto bojovať a obhajovať tieto myšlienky a v tom im držím teda palce. Tak ja vám takisto držím palce a ďakujem pekne za všetky teda tieto slova, ktoré ste povedali. Ale na záver by som sa ešte chcela veľmi pekne poďakovať vám. Bude to možno trošku osobné, lebo som sem naozaj do divadla chodila celý život a pevne verím, že sem teda budem chodiť aj ďalej. Ale ďakujem veľmi pekne za všetku vašu tvorbu, za vašu prácu, za všetky témy, za všetky postavy, ktoré ste priniesli. Ďakujeme, Zuzka, ďakujeme pekne aj za to, že ste prijali našu ponuku na tento podcast. Veľmi si to vážim si vašu prípravu a vaše otázky. A ešte chcem aj povedať, že aj vy ste to chvíľu pracovali. V tomto divadle tiež to bolo fajn, tiež to bolo super. Takže a tiež musím povedať, teraz keď si vytiahol túto osobu, Zuzka potom odišla do Sredoslovenskej galérie, teraz je ale iné vedenie, ale vtedy bolo iné vedenie a Zuzka potom prišla, že bože, tam sa skoro nič nerobí. No tak v tom nasadení, to galerijné prostredie bolo trochu iné ako teda toto divadelné. Takže ďakujem pekne, že ste prijali, že ste sa pripravili na toto stretnutie. Ďakujem pekne. Ďakujem, Maja.